Vitajte pri dnešnej epizóde skutočných príbehov. Dnes sa ponoríme do temného sveta muža, ktorý na prvý pohľad pôsobil ako dokonalý gentleman. Bol to človek, ktorého šarm a charizma zvádzali ľudí k presvedčeniu, že nikdy nemôže ubližiť ani muche. Predsa práve on sa stal jedným z najznámejších sériových vrahov histórie, ktorý má na svedomí životy minimálne 30 mladých žien, aj keď mnohí veria, že ich bolo oveľa viac. Toto je príbeh sériového vraha Teda Bundyho. Začnime tým, kde to všetko mohlo začať. Ted sa narodil v roku 1946 v Burlingtone, štát Vermont. Vychovávali ho jeho starí rodičia, ktorí mu od malička tvrdili, že jeho skutočná matka je jeho sestra. Táto zložitá a zmetená rodinná dynamika mohla prispieť k jeho neistotám a psychickému stavu. Ted však rástol a postupne sa z neho stal úspešný študent. Študoval psychológiu a neskôr dokonca právo. Vyzeralo to, že má pred sebou skvelú budúcnosť. No všetci, ktorí ho stretli neskôr, hovorili, že aj napriek jeho šarmu a inteligencii bolo na ňom niečo, čo ich nútilo cítiť sa v jeho prítomnosti nepohodlne. Tá zvláštna, neuchopiteľná temnota. V 70. rokoch sa Bundyho temná stránka naplno prejavila. Ted sa presťahoval do oblasti Pacific Northwest a začal tam sériu brutálnych útokov na mladé ženy. Mal rafinovaný spôsob, ako ich prilákať, často predstieral, že je zranený alebo potrebuje pomoc. Neraz si nasadil sádru na ruku alebo používal barle, čím vyvolal v ženách súcit a dôveru. Keď sa ženy priblížili, zrazu sa z očarujúceho muža stal chladný a neľútostný vrah. Po jeho obetiach zostali prázdne pohľady, zlomené rodiny a všade prítomný strach. Jeho modus operandi, charizma a maska nevinnosti sa stal jeho smrtonosným nástrojom. Nikto by na prvý pohľad nečakal, že muž s takým výzorom a vystupovaním dokáže spáchať tak hrozné činy. Bundyho útoky boli desivé nielen svojou brutalitou, ale aj jeho prefíkanosťou. Keď obete nalákal k svojmu autu, dokázal ich rýchlo zneškodniť údermi, čím ich často omráčil a následne uniesol. V jeho aute neboli kľúčky na vnútornej strane dverí, čo obetiam znemožňovalo útek. Mnohé z jeho obetí sa už nikdy nevrátili a keď boli neskôr objavené, dôkazy nasvedčovali krutému zaobchádzaniu a strate všetkej ľudskosti zo strany útočníka. Niektoré obete boli zneužité a zabité s mrazivou chladnokrvnosťou, ktorá stále desí aj skúsených kriminalistov. Po dlhom a vyčerpávajúcom vyšetrovaní sa Bundyho nakoniec podarilo zatknúť. Bundy opäť ale prekvapil. Využil svoju inteligenciu a dômyselnosť na to, aby sa dvakrát pokúsil o útek z väzenia. Prvýkrát sa mu to podarilo v júni 1977, keď predstieral, že ide do knižnice pripraviť sa na svoj súdny proces. Počas stráženia sa mu podarilo vyliesť cez okno a zmiznúť. Tento útek trval len pár dní, ale Bundy sa nevzdal. O niekoľko mesiacov neskôr, v decembri 1977, sa mu podarilo opäť utiecť a tentokrát sa dostal až na juh, na Floridu. Tu sa opäť začala krvavá séria útokov, ktorá vyvrcholila vraždou viacerých mladých žien na Floridskej univerzite. Tentokrát však nemal šťastie. Policajti ho opäť chytili a začal sa proces, ktorý sa stal jedným z najznámejších súdnych procesov v histórii USA. Keď Bundyho chytili po druhom úteku, ocitol sa v situácii, z ktorej sa už nemohol vymaniť. Proces s ním sa začal v roku 1979 a získal obrovskú mediálnu pozornosť. Bundy si totiž veril natoľko, že sa rozhodol zastupovať sám. V súdnej sieni sa Bundy správal ako sebavedomý advokát, ktorý si viedol výsluchy a kráčal po miestnosti, ako by bol neohrozený. Tento proces odhalil šokujúcu temnotu jeho činov, svedectvá boli desivé a keď sa zverejnili dôkazy, Bundyho obrana sa rúcala. Aj napriek svojej charizme a inteligencii sa mu nepodarilo presvedčiť súd o svojej nevine. Po týždňoch vypočúvania a pod ťarchou dôkazov bol Bundy nakoniec odsúdený na trest smrti za vraždy, ktoré spáchal.
Napriek tomu až do poslednej chvíle tvrdil, že je nevinný a udržiaval si masku pokoja. Po rokoch vo väzení, počas ktorých stále odmietal zodpovednosť za svoje činy, bol Ted Bundy nakoniec popravený 24. januára 1989 v štáte Florida. Správa o jeho poprave vyvolala vlnu emócií po celej krajine. Od úlavy až po smútok nad tým, že sa takéto zlo mohlo vôbec zrodiť. Bundyho príbeh zanechal trvalý odkaz, jeho prípady a súdne procesy stali dôležitou lekciou pre psychológov, kriminalistov a právnikov, ktorí sa pokúšajú porozumieť mysleniu sériových vrahov. Bundy zostáva v histórii ako symbol toho, že zlo môže niekedy vyzerať úplne nevinne. To bol príbeh Teda Bundyho, muža, ktorý oklamal nespočetné množstvo ľudí, zanechal po sebe len prázdnotu a bolesť. Jeho prípad nám pripomína, že niekedy sú skutočné monštrá ukryté za maskou šarmu a nevinnosti. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, nezabudnite zanechať like, odber a kliknite na zvonček, aby ste nezmeškali ďalšiu epizódu. Vaša podpora pomáha tomuto kanálu rásť a prinášať vám ďalšie skutočné príbehy.